Clubcard vám šetrí peniaze. Teraz Clubcard, Rama len za €89, Tesco kurča, kilo len za €2,29 a Nescafé Dolce Gusto len za €4,59. Tesco. Výpredaj, nakupovať! Nech vám neuniknú výpredajové ceny z najväčšieho výberu na Mall.sk. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už od štvrtka čučoriedky iba $2,99 z Lidl Plus aplikáciou. Kuracie stehná horné alebo dolné len $2,79 za kilogram. Nescafé káva iba $6,99 za 300 gramov a spišské párky len $4,99 za 700 gramov. Na klub skenuj, odošli a vyhraj. Osláv 4. narodeniny Lidl Plus výhrou iPhone 15 Pro alebo nákupmi v Lidli zadarmo. Lidl, správna voľba. V Ísku prebieha výpredaj plný fantastických ponúk. Zľava 20 až 50% na všetok nábytok. Napríklad kancelárske stoličky a kreslá už od €85. Zľava až 50%. Ísk. Scandinavian Sleeping and Living. Senzačne nízke ceny v Kauflande miluje aj pani Marika, ktorá nikdy nepodcení prípravu. Aj táto Karol vždy ušetrí senzačne lacným nákupom. Máte radi senzačne nízke ceny? U nás nájdete najširší výber za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka K-Classic mascarpone 250 gramov za €59, 8 vaječné cestoviny 250 gramov za 74 centov a 7 Days croissant 60 gramov za 39 centov. Kaufland. Bača, a viete, čo som kúpil? Viem. Vďaka e-dokladu mám predsa bloček v mobile. V Coop Jednote teraz kúpite Activiu len za 39 centov, slovenské pivo Smedný mních za 33 centov a slovenskú minerálku Mýtická 2 druhy 1,5 litra za skvelú cenu 35 centov. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Zažite výpredaj v Orange. Príďte si po 30% zľavu na vybrané dizajnové a štýlové zariadenia Xiaomi k vášmu paušálu plus. Vyberte si na Orange.sk/Xiaomi. Spájame to ľudské v nás. Orange. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už teraz kuracie prsné rezne len $4,49 za kilogram. Kuracie stehná horné alebo dolné iba $2,79 za kilogram. Nescafé káva len $6,99 za 300 gramov a od piatka hrozno-biele bezjadierkové iba $4,49 za kilogram z Lidl Plus. Na klub skenuj, odošli a vyhraj. Osláv 4. narodeniny Lidl Plus výhrou iPhone 15 Pro alebo nákupmi v Lidli zadarmo. Lidl, správna voľba.